Obavy sa stali skutočnosťou. Zvolenčania nedokázali zopakovať výkon z tretieho merania síl a štvrtý zápas doma prehrali. 14. apríla prišiel teda deň rozhodnutia, 5. finálový zápas v Bratislave. Túto príležitosť si nenechal ujsť ani Ján Jaško, ktorý pre zmenu nedokončil svoju prácu vo Zvolení. Komu držíte? V Slovane ste vyrastali, vo Zvolene ste začali prácu, ten je aj vašou zásluhou vo finále, takže ku ktorej strane sa prikloníte? Ja myslím si, že moje sympatie sú tak 50/50. Nechcel by som ukryť ani jednému, ani druhému mužstvu. Samozrejme, tí zvolenskí chlapci si to zaslúžia, tohoročné finále a takisto aj domáce mužstvo, čiže Slovan Bratislava, ale myslím si, že je to spravodlivé, že sa rozhodne až v tom 5. súboji na bratislavskom ľade a nech sa v ňom ukáže, ktoré mužstvo je lepšie na tom. Vy ste ambiciózny, mladý tréner. Myslíte si, že na rok dostanete na slovenskú šancu? Tak určite to nezávisí iba odo mňa a od mojich predchádzajúcich výsledkov, ale závisí to podľa môjho názoru aj od toho, aké ambície do ďalšej sezóny budú mať extraligové mužstva, pretože moje nároky sú veľmi vysoké, nielen čo sa týka hráčov, ale aj funkcionárov a v tomto je samozrejme potrebné nájsť spoločnú cestu so všetkými dvoma subjektami, aby ten úspech sa dostavil. Ani najväčší optimisti na strane jednej, ale ani najväčší pesimisti na druhej strane nečakali taký jednoznačný priebeh 5. finále. Slovan deklasoval Zvolen vysoko 8-1 a všetky góly, ktoré padli do zvolenskej bránky, boli ukážkové. Nuž, vychutnajte si ich ešte raz.